Na území Pezinka sa od minulého týždňa nachádzajú na rôznych, hlavne strategických miestach automatické externé defibrilátory. Je to prenosný prístroj na poskytovanie prvej pomoci, ktorý dokáže efektívne používať aj nezaškolený laik a zachrániť tak ľudský život. Je to vec, ktorá zachraňuje život a je vždy lepšie byť pripravený, ako sa nechať prekvapiť a práve preto som rád, že sa nám to podarilo zrealizovať, lebo toto je zariadenie, ktoré v tých najhorších chvíľach, keď to človek najmenej čaká, dokáže zachrániť to najcennejšie, ľudský život. V meste sa nachádzajú na 5 miestach, to je denné centrum Cela, materská škôlka Generálna Pekníka, plaváreň mestská, ktorá je na Komenskej ulici, a zároveň je to tu na Kultúrnom dome a posledný, ktorý sme umiestnili na Pamtrkovej dráhe, kde je najviac športujúcich. A stála služba mestskej polície má tiež jeden k dispozícii. Defibrilátory sa používajú veľmi jednoducho a intuitívne. Dôležité je na začiatku zavolať na číslo 155 alebo 112, kde vám dajú kód na otvorenie prístroja. Inštrukcie k použitiu AED v rámci prvej pomoci poskytnú po telefonickom kontaktovaní linky tiesňového volania 155 tiež operátori linky tiesňového volania. Prístroj slúži na analýzu srdcového rytmu a po vyhodnotení rytmu, ak je to potrebné, podá prístroj elektrický výboj. Analýza rytmu prebieha hneď po zapnutí prístroja, nalepení elektrod na pacientov hrudník a následne viackrát po 2-minútových intervaloch. Medzi vykonávanými analýzami prístroj taktiež inštruuje záchrancu k správnej a efektívnej resuscitácii alebo oživovaniu až do príchodu záchrannej zdravotnej služby. Tento typ prístroja sa používa v prípade, že osoba nereaguje, nedýcha alebo bolo u nej začaté už oživovanie. Použitím defibrilátora skutočne môžete zachrániť život. Použitím AED do 5 minút dokážeme maximalizovať šancu na záchranu postihnutého až na 75%. Z posledných rokov už máme podrobnú analýzu. V roku 2022 bolo v Slovenskej republike s použitím AED zachránených 51 osôb a v roku 2023 to bolo 40 osôb. Operačné stredisko záchrannej zdravotnej služby Slovenskej republiky momentálne v databáze eviduje takmer 3000 prístrojov AED. Prvých 5 defibrilátorov zakúpilo mesto s využitím vlastných zdrojov z rozpočtu. Do budúcnosti plánuje v nákupe pokračovať. Automatické externé defibrilátory sú vedené aj v celoslovenskej databáze a mesto bude mať aj štatistiky využitia. Štatistiky sú, vracajú sa nám späť, vieme to vyhodnotiť, už teraz boli na území mesta niekoľkokrát využité a pomohli zachrániť život. Externé defibrilátory sú neprehliadnutelné. Ak vás zaujímajú miesta, kde sa nachádzajú, na ich vyhľadanie môžete použiť aj interaktívnu mapu, ktorú nájdete na internetovej stránke mesta Pezinok.